Vítam vás v rybárskej televízii Extra, dnes opäť s členom rybárskej stráže, ktorý je taký zlatý, že sa so mnou stretol a odpovie na niektoré otázky, ktoré ste nám poslali, no tých otázok je fakt dosť. Som rád, že táto téma vás zaujíma, páčia sa mi aj vaše komentáre, aj ako polemizujeme ohľadne niektorých paragrafov, no a musím povedať, že niektoré otázky sú trefné, niektoré skôr špekulatívne, tak čo už Slováci vymýšľajú, ako sa to dá. No ale položím ich zo pár, tak jak mi ich prišlo. Takže Janko, potreboval by som poradiť ohľadom privlastňovania si a evidencie amúra bieleho, aký počet, ako váhou a zuvedené ryby môžeme za deň si privlastniť a čo sa môže kombinovať s ostatnými druhmi rýb, ako je napríklad kapor či šťuka. Čo sa týka amúra, tak je limitovaný hmotnosťou. V podstate za deň si môže loviaci prihlásiť maximálne 5 kg rýb. To znamená, že ak by som si chytil jedného amúra, ktorý ešte nemá 5 kg, môžem si k nemu chytiť kvázi ďalšieho alebo iné druhy rýb. Takisto si k tomuto amúrovi môžem prihlásiť aj kapra alebo šťuku. Alebo opačne, ak som chytil prvého kapra, ktorý nemá cez 5 kg, potom chytím amúra, môžem si ho zobrať. V prípade, že by som chytil amúra, ktorý presahuje 5 kg, na ten deň som skončil. Myslím si, že táto otázka bola mierená skôr k tomu, lebo sa vedie taká polemika, že amúr je invazná ryba, nepôvodná ryba. Je to ryba s preukazateľne negatívnym dopadom na prirodzené ekosystémy. Tak je to presne tuším definované. No ale takže 5 kg dosť, keď chytíme kapra, ktorý nemá 5 kg a chytíme 10 kg amúra, môžeme si ho privlastniť aj z domov, áno? Bez problémov. Dobre. Ďalšia otázka, mal by som otázku, ak vedľa mňa loví člen rybárskej stráže, má nahodené udice a napríklad sa niečo nepohodne, môže vyťahnuť odznak počas lovu a začať ma kontrolovať, alebo musí najskôr ukončiť lov a potom ma môže kontrolovať. Voľakedy to bolo tak, že rybárska stráž nemohla počas lovu kontrolovať, ja si to aspoň pamätám z praxe, že raz sa mi to stalo, že niekto vyťahol udice a došiel ma skontrolovať. Takže ako je to teraz? Určite nemôže člen rybárskej stráže loviť ryby a teraz sa zdvihne a ide kontrolovať rybárov okolo vody. Ale v takomto prípade, že v podstate člen rybárskej stráže loví a je zjavné alebo zistil nejaké protiprávne konanie, v podstate je oprávnený skontrolovať tohto rybára, ak by znesie v podstate odklad. Ďalšia otázka, ktorú sme už preberali aj my dvaja, je to zase ten krásny cielený lov rýb. Cielený lov sumca, takže od 1. júna sa môže loviť privlačovná a na živú rybku, to sme už spomínali aj my, ale cielenie loviť ryby, ktoré sú hájené, zakázané, sumec, zubáč, od 16. šťuka sa môže od 1. Vysvetlite mi potom, aké toto pravidlo funguje v kaprárskom režime, keď od 15. marca vidím všade na riekach stojany s kaprárskymi udicami, to nie je cielený lov kapra, teda ryba, ktorá je v tom období hájená. Je to dobrá diera v zákone, citujem, tam je napísané, takže to nie je môj výrok, to je tu napísané, je to dobrá diera v zákone, takže ja s tým v podstate súhlasím, vyjadri sa. V podstate povedal by som k tomu asi toľko, keď týchto rybárov, čo vydávame v tomto jarnom období na riekach, v podstate v tej rieke nežije len kapor. Ten rybár môže loviť akékoľvek ostatné druhy ryb, ktoré sú v tom čase dovolené, napríklad keď to niekto teda chce povedať, že teda lovia na bojlic, hej, na ten bojlic im chyta čokoľvek. Aj toho amúra, čo sme spomínali. Úplne veľmi dobrá nástraha. Lovím amúra, lovím ostatné druhy ryb, keď mi príde kapor, tak ho pustím. Takisto na margo tohto, od 1. januára do 15. marca je povolený lov na rybku, s tým, že nemôžem si prilastiť žiadneho dravca. Ale na tú rybku môžem loviť, tak potom, neviem pán, že kam toto mieril, lebo... Ja viem, kam toto mieril. Na rybku môže loviť, ale čo bude na ňu loviť, keď teda tieto hlavné druhy ryb, tieto dravce sú hájené. To je úplne to isté, ako keď loviaci v jednom období chytá na bojlic na rieke. No presne, na toto naväzuje ďalší divák a teda rybár, ktorý pokračuje. Dobre, vábnička bola vyvinutá na lov sumca. Bavili sme sa naposledy o tom, čo je vábnička. Ale aj na sačku od bojlíc je napísané, je to nástraha na lov kaprov, takže prečo sa to toleruje, že sa lovia kapri na bojlíc, alebo v období, keď sú chránené? V podstate na ten bojlíc sa dá chytiť čokoľvek, už som to povedal, či kapor, amúr, jalce, karasy, pleskače, akákoľvek ryba v podstate, na ten bojlíc sa dá chytiť všetko. Ale ak niekto loví na vábničku, tak bude na tú vábničku, alebo za použitie vábničky loviť len sumca,
a ide tam s tým úmyslom, aby toho sunca ulovil, keď s tou vábničkou vábi, nebude s tou vábničkou váziť kapra ani karasa v podstate. Ak niekto robí na vábničku, loví sunca. Ak ho loví v čase ochrany, porušuje zákon. To je bez debaty. Ďalšia otázka, veľmi zaujímavá, taká alibistická, aby som povedal. Mňa by zaujímalo, či musím mať nástrahovú rybu, na ktorú lovím, zapísanú, aj keď som ju ja neulovil, lebo sa mi stáva, že syn mi chodí nachytať do obeda rybky a ja večer idem na sunce. A či ich musím mať tie nástrahové ryby zapísané? Nikde je napísané, že rybky sa musia zapisovať duplicitne. Ja sa môžem nachytať rybky na jar, budem ich mať doma v jazierku a budem loviť na ne po celý rok. V podstate tie rybky som si raz privlastnil, mám ich riadne zapísané a používam ich ako nástrahy. To isté, budeme my dvaja pri vode, hej, chytať nástrahy rybky a nechytím, Peťo chytí a večer mi dá rybky. A prečo by som si ich mal ja zapísať duplicitne? V podstate ryby boli ulovené zákonným spôsobom ako nástražné rybky. Sú privlastnené, priznané, nevidí tam dôvod, prečo ich zapisovať znova. Dobre, samozrejme, myslím si, že je to také, rybárska stráž povie, prečo nemáš, a dotyčný povie, môj syn ich má napísané. Bolo by asi dobre mať doklady synové pri sebe, nehovorím, že sa to má robiť, lebo je to také závlasy pritiahnuté, ale ako ináč dokáže, že sú niekde zapísané, vieš? No, v podstate, mohla by to nejaká možnosť, že teda preukázať, alebo že mal by v podstate ten pán zapísané už niekde pozačie v tom prehľade olovku, že tieto rybky sú to, ja som si ich prihlasnil, teraz na ne chytám. Nikde je napísané, že na tú rybku nemôžem loviť o týždeň alebo o mesiac, keď som si už raz zákonným spôsobom ulovil a prihlasnil. Dnes sme si vybrali na toto točenie asi najhorúcejší deň v roku. Už teraz je 30, nie je ešte ani obed, takže super, aby ste vedeli, tak je útorok, tak najhorúcejší deň, dneska má byť 35, takže budeme sa asi ponáhľať. A trošku začalo fúkať, tak ak to počujete vo videu, tak sa ospravedlňujem a ideme ďalej. Ak si loďkou zaveziem na revíri pod 10 hektárov tyčovú bojku s rybkou, poruším paragraf 15 a berie sa plávanie ako zanášanie? Všeobecne je dané, že je zakázané loviť z rybárskeho člna a vrátanie zanášania, zavážania na strach a nádnad a takisto používať loďku, vyvážacú loďku na vodách menších ako 10 hektárov. Ako náhle by som si zavážacou loďkou alebo člnom vyviezol nejakú tyčovú bojku s rybkou alebo čokoľvek, verie sa to za vyvážanie alebo zanášanie na strach a tým pádom som porušil zákon. Ak pôjdem do vody a zaplávam a zaniesem si tam krmivo alebo nástrahu, toto môžem. Ale nesmiem to vykonávať z rybárskeho člna, kde sa berie nejaký ten nafukovací čln, pramica, bellyboat, čokoľvek, čo slúži na tieto účely, proste to nie. Ak pôjdem na pešo alebo zaplávať, toto môžem. Musím dodať, že zákon umožňuje, alebo teda legislatíva umožňuje organizácii, aby požiadala o výnimku z tohto paragrafu, že sa môžu používať rybárske člny aj na vodách menších ako 10 hektárov. Je to takisto ako s tou hornou mierou kapra, treba to proste poslať a platiť do 3 roky, myslím, áno? Určite na 3 roky, hej. Dobre, OK. Mám vyvezené na sunca na trhačku a rybárska stráž chce vidieť, akú rybku tam mám. Musím to odtrhnúť, alebo pôjde so mňou rybárska stráž do člna pozrieť nástrahy? V podstate, každý, kto robí ryby v rybárskom revíri, je povinný uposluchnúť pokyn, výzvu, príkaz alebo požiadavku člena rybárskej stráže pri výkone jeho oprávnení. Tým pádom, ak rybárska stráž príde, bude trvať na tom, že chce rybky skontrolovať, loviaci musí takto urobiť. Či už teda strhne tú trhačku, alebo teda nejakým spôsobom pôjde člen rybárskej stráže sa pozrieť na tú vodu, ale nikde nie je napísané, ani by som to aj ja osobne nespravil, že by mi podal člen rybárskej stráže, zober ma do tvojho člna a ideme sa pozrieť, v žiadnom prípade. A takisto nie je člen rybárskej stráže povinný nastúpiť niekomu do člna a ísť sa tam pozrieť. Ak povie vyťahnuť, keď vyťahnuť. Keď povie vyťahnuť, bohužiaľ. Dobre, otázka ďalšia. Môže 14-ročné dieťa s rybárskym preukazom a proste všetkým v poriadku chytať s juniorom, ktorý má 16? V paragrafe 14 je to jasne stanovené, v podstate 14-ročné dieťa môže loviť ryby výlučne z prievode plnoletej osoby, ktorá je držiteľom štátneho rybárskeho lístka alebo povolenia na rybolov. A 16-ročný tínedžer alebo mládežník nie je podľa slovenských zákonov ešte plnoletá osoba. Takže nemôže.
Dobrý deň, ja by som mal otázku ohľadom prípravy zabitia ryby na mieste lovu. Pozdravujeme všetkých, chyť a pust. Zabitia na mieste lovu. Či je to možné a ako je to potom so zápisom? Ryba musí byť do ukončenia lovu v zmerateľnom stave, ale ako je to v prípade, ak by som ju chcel pripraviť a skonzumovať, či musím daný lov ten deň ukončiť a už nesmiem chytať ďalej? Ďakujem na odpoveď. V podstate takto. Nie je napísané, že rybu nesmiem skonzumovať pri vode, však preto v tej vode chodíme, keď chodíme aj na pár dní, že teda niečo si tam aj ugrilujeme. Takisto, keby mal teda niekto teda problém, privlastnil som si kapra, zapísal som si dĺžku, hmotnosť, dajme tomu, ukončím lov, rybu zjeme a môžem znova pokračovať v love, zapíšem sa znova, keď už má teda niekto takýto problém a pokračujem v love ďalej. To je to isté, ako by som išiel ráno na ryby, privlastním si kapra, idem domov a prídem po obede alebo večer, však toho kapra už mám doma. Toto je ten istý prípad. OK, dobrý deň, čo hovorí nový zákon o rybolove so sonárom, lebo na webe som čítal, že podľa nového zákona je rybolov so sonárom povolený. Takto, čo sa týka používania sonárov, nie je to žiadnym spôsobom obmedzené ani zakázané, takže lov na sonár a použitie sonárov počas lovu je povolené. Je povolený, nie je zakázaný. Mám ďalšia otázka. Mám otázku ohľadom lovu počas zarybnenia. Vo vyhláške je napísané, pri zarybňovaní rybárskych revírov môže užívateľ alebo organizačná zložka určiť všeobecný zákaz lovu alebo časové obmedzenie lovu vysadených druhov rýb, dosahujúcich najmenšiu lovnú mieru v rozsahu od dňa vysadenia do 28 dní. Niektoré organizácie sa snažia chrániť takto ostatné vody, takže nasadzujú ryby každé 3 týždne, aby potom v čase ochrany, teda aby počas ochrany kapra od 15.3. do 31.5. sa nedal chytať, aj keď to zákon dovoluje na ostatných vodných plochách, ale v paragrafe je obmedzené na vysadené druhy rýb. Chápem to tak, že napríklad na ostatnej vodnej ploche môžem chytať iné druhy rýb, ktoré vysadené neboli, napríklad amur. V podstate takto. Organizácia alebo užívateľ revíru majú túto možnosť buď teda, jak pán povedal, že bude zákaz lovu vysadených druhov rýb alebo všeobecný zákaz lovu. Ak organizácia zvolí všeobecný zákaz lovu po dobu 28 dní, v tomto prípade nie je možné loviť žiadne ryby na danom revíri. Na toto nadviažem. Ďalšia otázka, čo mi poslali z organizácie, že rybári toto využívajú, že nasadili, dajme tomu, zubáča, nedali všeobecný zákaz lovu rýb, ale dali len zákaz lovu zubáča, aby teda tí rybári mohli chodiť. Ale tí rybári boli na tom tak, že začínali špekulovať, že dávali rybky, myslím, zubáča šťuku vysadili, ospravedlňujem sa, a začali loviť na rybku s tým, že ja chytám uhorov, ja chytám ostriežov a pritom evidentne brali im tie šťuky a zubáče. Takže tá organizácia sa ma pýtala, že čo v takom prípade majú robiť. A tu je to úplne jasné. Dajte všeobecný zákaz lovu. Hotovo. Všeobecný zákaz lovu rýb. Alebo a odvolajte sa potom na to, že nech si rybári všímajú svojich susedov, ktorí aj keď je vysadený zubáč, tak lovia na rybku a tak ďalej a tak ďalej. Takže s tým sa nedá asi nič. V podstate, ak tej vode sú aj iné dravce, nikto im nezakazuje loviť tie ostatné druhy, ale keď sa chcú tohto vyvarovať, všeobecný zákaz lovu a majú po probléme. Môže rybárska stráž opisovať si moje osobné údaje, meno, adresa, dátum narodenia, číslo povolenky a tak ďalej bez môjho súhlasu, lebo neviem, na čomu to je. Že vraj v zátvorke na preplácanie cestiakov, citujem, nezneužíva svoj post, môžem mu to zakázať, aké je riešenie, môžem pozvať políciu a tak ďalej. V podstate člen rybárskej stráže pri výkone svojich oprávnení, ak zistil, dajme tomu nejaký nedostatok, spisuje záznam z rybárov, je v podstate, musí si opísať tieto osobné údaje tejto osoby a slúži to v podstate na tie účely, že pre potreby disciplinárneho konania, aby bolo možné tú osobu stotožnenia následne predvolať. A samozrejme s tým, že tieto osobné údaje nesmie zneužívať, ak by ich zneužil, potom by došlo až k trestnému činu. Ale keď je to pre výkon jeho oprávnení a právomoci, tak je to všetko v súlade so zákonom. Na záver otázka. Čo sa týka osvetlenia miesta lovu a zároveň kritika na nás. A citujem. Vo videu 2 nepopierate a doslova navádzate loviacich. Video 2 bolo to, čo sme vysielali pred mesiacom, takáto istá reportáž.
doslova navádzate loviacich, že počas vás loviaci si môže lahnúť spať, aj keď mu lahnúť spať. A keď mu dosvieti svetlo a dojde rybárska stráž, dopustil sa trestného činu, a čo je lov, zakazaným spôsobom, aj keď má náhradné baterky. Však. Môže sa jedriť k tomuto. V podstate nikoho na nič nenavádzame. Nikde není zakázané ani napísané, že by rybár nemohol spať. Ja takisto chodím na ryby, chodím na niekoľko dní. Neviem si predstaviť, že by som v noci nespal. Nevidím dôvod, prečo by som nemohol. Čo sa týka osvetlenia miesta lovu, hej. Rybár spravil všetko preto, teda aby mal osvetlené miesto lovu, dodržal zákon. To, že zaspal, lampáč mu zhatol, či sa vypalila baterka, alebo žiarovka, alebo čokoľvek, v podstate nevedel to v tom čase nejakým spôsobom ovplyvniť. A áno, je to zakázaný spôsob lovu, lovenie bez osvetlenia miesta, ale v podstate, ak musel by tam byť preukazateľný úmysel, aby bola naplnená skutková podstata trestného činu, že ten rybár naschval, nemal ten lampáč zapatý, alebo ho tam vôbec nemal. V podstate, ak mu iba zhasol a naozaj to tak bolo, v podstate nestalo sa nič. Ale zase ďalšia vec, lovil počas tmy, je to zakázaný spôsob lovu. Presne, tento dotyčný tu ešte píše, že rybár, keď poruší predpisy, môže sa ohradzovať tým, že zaspal. Presne toto je o tom. Rybár, keď si je vedomý toho, že zaspí, a to asi zaspí každý, keď ide na pár nocí na ryby, tak by si mal zabezpečiť to tak, aby mu to svetlo svietilo. To znamená dať tam také baterky, ktoré sú dobré, a tak ďalej, alebo si kúpi solárnu lampu, alebo ja neviem, čo by sa tam mohlo dať, ale nikoho neospravedlňuje, že ja som zaspal a zabudol som vyťahnuť ľudice, ja som zaspal a zabudol som sa prepísať, to mať, to je všetko to isté. To hej, len to, že ten lampáč zhasol dobre, hej, mohol zasnúť, ale nemôžeme to prirovnať k tomu, že aha, zabudol som budice vyťahnuť, to už je také, no, hey, no. Máte si dať budík vyťahnuť, lovíš v čase ochrany, v podstate zakázaný spôsob, trestný čin, a toto je bez debaty. Takže nikto nikomu nezakazuje na rybách spať, ale ak chcete spať, tak s tým, že musíte mať všetko zabezpečené tak, aby fungovalo. Nemáte funkčný budík, aby ste sa mohli zobudiť na čas prepísania. Nemáte funkčný budík, aby ste sa stihli zobudiť na vyťahnutie udíc počas, keď není lov non-stop, a samozrejme s tým svetlom to je to isté. A s tým svetlom tak isto. Takže toľko to k vašim otázkam dnešným. Tešilo ma, že ste mi ich poslali a čakám, že mi pošlete aj ďalšie. Určite sa opäť objaví burlivá diskusia. Ešte by som chcel doplniť, jeden môj kamarát Laco Váškovič sa nás pýtal, prečo najvyšší orgán rybársky nespraví nejaké spoločné školenie rybárskej stráže, lebo by to bolo určite prínosné. Ja s tebou, Lacko, súhlasím, bohužiaľ, ja to nedokážem ovplyvniť, ale Jano, povedz k tomu niečo. Čo sa týka týchto školení, však boli avizované, boli plánované, v podstate zákon už je od roku 2018 na svete, do dnešného dňa tieto školenia neboli. V podstate mali by byť, ale kedy budú, to nikto netuší. Všetci by sme ich chceli a privítali, ale ja osobne s tým ani s Peťom nič nespravím. Sú na to iní ľudia, ktorí by to mali na starosti. Takže to bolo už úplne na záver. Ja sa s vami lúčim, ak sa vám vysielanie páčilo, alebo ak počas vysielania vidíte nejaké dobré odpovede, dajte nám kľudne like, nás to poteší a tešíme sa opäť na budúce, takže majte sa dobre. Dovidenia, Petrov zdar. Vítam vás v Rybárskej televízii Extra, dnes opäť s členom Rybárskej stráže, ktorý...